Dobré ráno, zdravím vás Tomáš Greguš zo spoločnosti Forex Pro. Dnes máme 25.3. 9 hodín 57 minút a prejdeme si udalosti minulého týždňa a tiež sa porozprávam o tom, ako to vidíme na tento týždeň, aké dôležité udalosti nás očakávajú. Takže čo sa týka minulého týždňa, hneď minulý týždeň sme začali cyperskou krízou. Politici trojka sa cez víkend dohodla na zdaňovaní drobných vkladateľov do 100 000 na 9%, zároveň sa dohodla na zdaňovaní väčších depozitov a to sadzbou na 9%. Reakcia trha bola samozrejme veľmi negatívna. Vidíme minulý týždeň, trh otváral, či už to bol DAX gapom, to znamená prudkým prepadom, či už to bol euro-dolár, ten gap bol tiež veľmi prudký, to znamená veľmi otvorili sme hneď na úrovni 1,2890. No a samozrejme najvýraznejší pokles bol na takom páre, ako bol euro-jen, ktorý kombinuje vlastne dolár-jen. Takže tam sme videli naozaj masakér, obrovský pokles, niekoľko 100 bodov. Tam sme spadli z úrovne 124 až na úroveň od Open bol 122, takže nejaký 200 bodový pokles. No, druhá vlna poklesov nastala v útorok, keď sa ukázalo, že cyperský parlament ani jedným hlasom tento plán nepodporil, no ale poďme za radom. V pondelok teda nastala grécka kríza, no a v útorok na trh prišli pozitívne správy z EU indexu. Vidíme, že tá reakcia trhu bola pozitívna, ZEU vyšiel 48,5, čakalo sa 47,9, to znamená výhľady ekonomiky v Nemecku sa zlepšujú. Večer boli čísla z počet amerických stavebných povolení. Tam sme taktiež videli pozitívne dáta, očakávalo sa 0,93 milióna, vyšlo to 0,95 milióna, takže naozaj vidíme, že to oživenie na americkom stavebnom sektore je silné a konzistentné, ale prebila to správa naozaj z Cypru, kde cyperskí politici neboli ochotní ani jedným hlasom podporiť na tom, na čom sa cez víkend dohodli. V stredu 23. sme mali FOMC, to znamená záznam rokovania o úrokových sadzbách a o ďalšej menovej politike v Spojených štátoch. Dopadlo pomerne pozitívne, keď Ben Bernanke jednoznačne povedal, že politika Fedu sa nemení, bude pokračovať, pokiaľ nezamestnanosť výraznejšie neklesne a v podstate zdôrazňoval pozitívne vplyvy. Zároveň hovoril v stredu 23. o tom, že kríza na Cypre nebude mať nejaký negatívny dopad. Vo štvrtok trh zasiahli veľmi nepríjemné správy ohľadom priemyslu v eurozóne, či už vo Francúzsku, v Nemecku. Výrazne sa prepadla priemyselná aktivita. Naopak, pozrieme sa na Libru, veľmi výrazne prekvapila Libra, lebo vyšli maloobchodné tržby, tento skok hore boli maloobchodné tržby vo štvrtok 21.3., keď maloobchodné tržby v Británii vyšli 2,1%, očakávalo sa 0,5%. Neskôr potom v Amerike vychádzali číslo opäť zo stavebného sektora, mierne horšie, ale stále veľmi dobré. No a v piatkové IFO v Nemecku dôvera manažerov spoločnosti potvrdila pozitívny výhľad a vidíte túto sviečku. DAX sa definitívne vyzerá, že spamätal z poklesov a našiel si na 20-dňovom klzovom priemere podporu. Čo nás čaká tento týždeň? Dnes budeme mať prejav Bena Bernanka, opäť bude zrejme o menovej politike. Myslím si, že by to mohlo pozitívne ovplyvniť S&Pčko, ktoré vyzerá, že dnes bude zatvárať na nových maximách, podobne aj Russell, ktorý by mal rásť na základe týchto správ, a Dow Jones je dosť možné, že posledná maxima spred niekoľkých dní opäť dnes bude atakovať. Vidíme, že dnes už keď len otvorí, tak otvorí vyššie ako najvyššie vlastne v histórii. V útorok nás čaká opäť americké čísla, budú to objednávky dlhodobej spotreby, očakáva sa na 0,7% a zároveň predaje
nových domov, čaká sa 426 000. V stredu nás nič zaujímavé neočakávame, tam bude množstvo dát, ale nebudú podstatné. Na štvrtok budeme mať žiadosti v nezamestnanosti, očakáva sa 340 000, takže tam môže byť nejaký posledný pohyb pred Veľkou nocou. Určite viete, že môj názor dlhodobo na burzový index je stále pozitívny, či už S&P, či už Dow Jones, či už DAX. Očakávam, že sa posunú vyššie. Každé korekcie, každé poklesy považujem, že sú príležitosťami k nákupu, zvlášť okolo tohoto 20-dňového klesového priemeru. Čo sa týka Talianska, tam by som bol veľmi opatrný, aj keď vyzerá, vidíte túto výrazne vysokú sviečku, je kvôli tomu, že sa očakáva, že Bersani zostaví nakoniec vládu v koalícii s Berlusconim. Ako vidíte, tento gap sme potom uzavreli. Ja som očakával, že po uzavretí gapu pôjdeme nižšie, no ale nakoniec v podstate vraciame sa na posledné maxima a ignorujeme či už zlé talianske voľby, alebo aj cyperskú krízu. Čo sa týka výhľadov na meny, Libra sa konečne odrazila od dna, vidíte, že dokázala prekonať 20-dňový klesový priemer. Ja som, ale čo sa týka Libry, zatiaľ negatívny. Myslím si, že môžeme atakovať tento 50-dňový klesový priemer, čo je podľa mňa prvá príležitosť na špekuláciu na pokles. Napriek tomu, aké správy vyšli k Libre ohľadom toho, že nebude zrejme nejaké masívne kvantitatívne uvoľňovanie. Guvernér Bank of England hovoril o tom, že pohyb Libry, ktorý teraz aktuálne nastal, nebol snahou alebo pokusom Bank of England oslabiť vlastnú menu. Takže ja si myslím, že tie negatívne fundamenty budú ďalej pôsobiť a po tejto korekcii sa minimálne ešte raz pozrieme na Librádno. Aj keď vidíme, že tu sa môže tvoriť taká formácia hlava ramena a mohla by byť rally až na 200-dňový klesový priemer, ale aktuálne si myslím, že tie negatíva budú prevažovať. Čo sa týka euro-dolára, tu na niekde sme videli dno, teraz aktuálne sme na 20-dňovom klesovom priemere. Myslím si, že smerujeme minimálne sem na 1,31. Vhodný vstup do pozície nemusí byť ale dnes, lebo dnes naozaj veľa ľudí bude euforických, že sa situácia vyriešila na Cypre, takže dával by som si pozor a možno, že vidíte tu aj kombinácia 200-dňového a 20-dňového klesového priemeru, ktorí sa spájajú. Takže teraz aktuálne na týchto úrovniach môže byť naozaj ten euro-dolár zaujímavý na nákup. Čo sa týka dolar-jenu, zachováva sa stále pomerne silný rastový trend. Točíme sa okolo tohoto supportu, hneď si ho ukážeme, a to je úroveň okolo 94,20, čo je naozaj silná úroveň podpory, ktorá myslím, že v blízkej dobe nebude prerazená, ale naozaj výraznejšia korekcia nejakým 90 alebo k 92,80 zatiaľ vyzerá, že nehrozí. Takže výhľad máme naďalej rastový. Myslíme si, že môže sa posunúť aj eurodolár. Libru dolár by som bol veľmi opatrný, skôr by som uvažoval nad potenciálnym poklesom. Burzový index naďalej nakupujeme pri korekciách. No a tento týždeň vám želám veľa úspechov, no a šťastné veľkonočné sviatky a samozrejme nezabudnem poznamenať, že dávajte si pri obchodovaní naozaj veľký pozor a dodržiavajte dôslednú stop-loss stratégiu. Takže ďakujem za pozornosť, do počutia.